defaultné predvolené hodnoty pre props budem používať môj vlastný vymyslený termín vlas. Takže defaultné predvolené hodnoty pre vlas môžeme ľahko určiť. Stačí, keď pridáme predvolenú hodnotu. Dáme zmysel vesmíru. Života a vôbec. Malo to byť, myslím, že prehodené. Zmysel života, vesmíru a vôbec, ale na tom vôbec nezáleží. Odpoveď na základní otázku. Života, vesmíru a vôbec je... ...42. Takže teraz, keď ideme zmeniť tento vložený komponent, vytvoríme si ďalší vložený komponent, ale tento raz tam nedáme žiadnu hodnotu a vtedy sa použije táto defaultná hodnota. Ešte to môžem poslovenčiť. Odpoveď je, a na to má aj dvojbodku.